Ideme si urobiť tento jednoduchý podsedák, je veľmi rýchly. Čo na ňo budeme potrebovať? Takúto kordiarn a 15 mm háčik. Urobíme si magický krúžok a do ňoho 10 krátkych stĺpikov. A tu som si uvedomila, že by sme si mohli zmerať, ako dlho nám to bude trvať, kým ho vyrobíme celý na komplet. Je 10:20, tak uvidíme. Takže dokončíme si tých 10 krátkych stĺpikov do magického krúžku. Uzavieme ho najtesnejšie, ako sa nám bude dariť, aby tam nebola žiadna medzera. Pevným okom spojíme magický krúžok do prvého krátkeho stĺpika. Teraz budeme pokračovať polodlhými stĺpikmi, už celá práca bude viac menej robená nimi. V druhom riadku budeme zdvojovať každé očko, spravíme do každého očka 2 polodlhé stĺpiky, čiže jeden, druhý do toho istého. A takto pokračujeme celé kolo, čiže budeme mať na konci 20 očiek. Počas celého kola si zahačkovávajte počas práce ten začiatočný koniec. A takto máme ukončený teraz už druhý riadok. V treťom riadku budeme zdvojovať každé druhé očko, čiže spravíme polodlhý stĺpik do jedného a do následujúceho spravíme 2 polodlhé stĺpiky. Takto to urobíme počas celého kola. Na konci budeme mať 30 očiek. Máme hotový tretí riadok. Pustíme sa do štvrtého. Vo štvrtom riadku budeme opakovať polodlhý stĺpik, do nasledujúceho zdvojenie a do tretieho polodlhý stĺpik, čiže prvé očko polodlhý, do druhého očka spravíme 2 polodlhé stĺpiky, do tretieho očka spravíme zase polodlhý stĺpik. Takto to opakujeme až na koniec tohto riadku. Zrejme by vás lákalo robiť 2 polodlhé stĺpiky a potom zdvojenie do toho tretieho, ale aby sme zabezpečili, že kruh bude naozaj kruh a nebude taký hranatý, tak to budeme robiť tak, ako som uviedla. Takto máme hotové štvrté kolo a ideme do 5. V 5. kole budeme opakovať 3 polodlhé stĺpiky a do 4. očka zdvojenie polodlhého stĺpika. Na konci 5. riadku budeme mať 50 očiek. Čiže 4. očko zdvojíme polodlhé stĺpiky do jedného očka. Riadok 5 máme hotový. Zatiaľ nám to trvalo 20 minút. Teraz si pôjdeme urobiť lupienky. Preskočíme jedno očko a do následujúceho spravíme polodlhý stĺpik, 2 dlhé stĺpiky a polodlhý stĺpik. Čiže urobíme 4 stĺpiky do jedného toho istého očka.
Opäť preskočíme jedno a urobíme pevné oko. Takto to opakujeme ešte na ďalších 11 lúpeňoch. Preskočíme jedno očko, do ďalšieho spravíme polodlhý, 2 dlhé a polodlhý do toho istého a následne opäť preskakujeme jedno očko a spravíme pevné oko. Ak si chcete spraviť slučku na zavesenie, pokračujte ďalej, urobte pevné oko do ďalšieho očka a spravte toľko reťazkových očiek, aby vám to vyhovovalo tá dĺžka. Takže ja som si to odmerala na ruku, koľko potrebujem a následne spravíte pevné oko do následujúceho očka a ukončíte prácu. Teraz máme 31 minút. Zoberte si menší háčik a s ním schovajte všetky konce, aby ste mali hladkú prácu, aby ich nebolo vidieť. Podsedák je hotový. Po 36 minútach. Keď chcete, môžete pridať karabínku alebo môžete ukončiť bez tejto slučky a môžete nakombinovať farby rôzne.